Jeśli tu chcesz. Hej, uchnijcie! Do picia ona to natacia, kurwa. Ja tam musím byť voda, ale z golo, kurva ja. Dobre, choďte do piče, najebanci, vyjebaní. Kto je najebaný, ty kokotko? On. Kokotko! Čo si tu chcela, tie stopky? No, zapíš mi stopky. No počkaj, musím ich nájsť. Hodiny. Stopky, no. Páči. Jaj, bože môj. Majo, čo tam ide? Keď on sa to nevypne, či? Ale teda. Jak hej, tak takto stredové to. 2, 5, 8, 8 je heslo, hej? Ideme tam ináči, ako? Pôjdeme. Najebeme sa úplne, či ako? Čo? Najebeme sa úplne, či ako? Nie, až večer sa dorazíme. Večer sa púchove dorazím, no ale tak ako... Jak nezaspím ty toto. Ja musím ísť... Som dojeb... Jaj, bože, som až hey, neboli, no, ja musím ísť ešte do kina, vy kokoti. Jem na kino, aj tak ti nedá dneska. Musím ísť do kina. Som slúbil, že pôjde. Poďme, Kubo, hráme. Ale ja nejdem. V finále. So žiadnou takou, čo by mi mala dať. A nehukú, bože. Ja som slušný. Však kokot, to ty si. Nebý zvukrač. A ako? Daj to znova, prosím. Áno, hej, teda. Vás majú traja, všetko končím. Končím všetko. Sedem, ja som dohodnutý s čokoládu. Čakám. Daj mi trikičku. Hej, chod do piče, ona to natáča, kurva. A tam je lopta, toč, prosím ťa. Daj. Uhni sa, sedni si. Napíj se. Vy. Koľko to je? Kubo! Kde je? Striedame! Dobre, Mirec. Myslím, že sa najebaný hráčom. Ideme robiť masnicu, Mario. Kubo, pomej! Kubo, striedaj! Presne, minulé finále. Takto sme sa tu otikovali s tými a potom sme hrali. Prečo nehráš? Že komu mi nedali druhý si dobrý. Ty si myslíš. Aha. Hej, pískaj to! Len to cilindra, ja tam idem. Čo, daj mi ten dres. Chod do piče. Mario, ty sedíš. Potom, ja ťa pustím. Bez dresu. Ty si najedaný späť. Tu buď, so slečnou. Ale prosím ťa, ona má kamaráta. Môj kamaráta? Akého? Ale kamaráta nemá to. Jako sa volá? Má kamarátov, to viem, že má kamarátov. Jaký? Tak aj ty máš kamarátov. Jaký? Sama kamarátiek, bože, mnoho hovorí teraz. Jakého máš kamaráta? Jako si... Zrazu sú všetky so mňou kamaráty, keď mám frajerku. Čo je jebe, ale zrači. Do, ty? Jakú máš frajerku? Nemám. No však, prečo sa ťa bytám? Čo ti povieš, že mám frajerku, ale mám kamarátiek. Čak to rozmýšľa, čo povieš? Však som povedal, že mám veľa kamarátiek. Najsmejte sa teraz. Čo? Ja idem dať gól, kam. Keby si mi dal gól, tak sme vo finále nikdy. Čo je? Kamo, nech vyhral sa nikdy. Dali gól? Nie, to sme žali. Mario, minulé ste vyhrali. Ježe, sme dali gól už, hej, počúvaj. Minulý turnaj ste vyhrali. Sme dali gól jeden. No. Minulé ste vyhrali ten turnaj? Čau, brat. Zavadzaš, môžem. Ide dole a dnes dneska, že vraj. Čo je? Spať. Mario, minulé ste vyhrali ten turnaj? Môžem to dá. Všetci sme pili šampanské. Teraz keby si ho tam tak asi lahnem. A ja si lahnem. Ale sa to blíži, hej. Ahoj.
Ahojte, to Lucy. Pajdo! Samojšťo len teraz prišiel a ten sa vyšiel dole. Ja sa to asi vyzločím alebo čo. Sa je rozpiel. Oni už sú prezločení. Prečo na lehal? Zobil, tichu, držte. Budeš sa čo si dostávať vôbec? Máš žuku? Čo? Máš žuku? Chceš si ten gol asi jo? Čo? Ale Paťo má. Áno, ja mám ešte. Nehrade, nehrade, dva jedna. Bože, však aj ja chcem hrať. Netreskaj tak svojím odkrytám veci. Skúpe sa. A ja pán. Môj sklichá do píča, pýta sa ako osučite z pozíkne. Čo, neudial si ju? Zaberem. Je na nula, že? Jedná, no. Dva dvoj fajči. Zdravo! No? Ešte není. Neviem, či nebola ruka. Máme. Zelený. Jaký zelený. Dámy, rávno zavesený. Iba nechci možno na to, čo tam bez kvíli. Ješ tam? Svojím brachom. Tam chodí. Tam dobrá! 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 Dávňa, sledačka! Píče tam bola. To je jedna, že? Ja, nedal. Myslím, že to dali. 2-2, alebo 2-1. Koľko to je? 2-0 či 2-0, že? Dominiku. Konec. Dobrá otka, dobrá. Á, hrajte spolu! Kurba! Komunikácia govali. Vymyslí! Kuskaj! To ešte raz ukopeš. Aj na rok! To bolo nechtiac. Červená pal do piče, odtiaľ to. To bolo nechtiac.
Poďme, hráme, hrajte! Nečakajte na to! Baka! Dobrá, dobrá, dobrá myšlenka! Pašli, tady sa dáta. Dáme kontáru. No. Yeah. Dobrá, dobrá lopta, dobrá. To asi je vyjadal mi budaj. Super. Už ja, ja. Samo, čo fučíš do piče? Oni majú šanci, ako to. Je, zakríž, nech striedajú do piče. Nech striedaj, kdo si. Poď mi ho. Tak samo. Jerec, ale čuvaj teraz! Bovr! Ale je 4 minúty do konca. 4. No pre 10 sa nás, nie? 10 nie. Je to piči, ak dostane gol, tak to je. Boli by ste. Ja vás napríklad. Ty nám dobre, že? Ty si kúšam. Nie. A nás späť prebliehli! Po chvíľu zostávate. Ja som dobrý, bo vyhral som sa na kúpku. Faul! A mne sa nechce stávať, ja tam nechce. Pojem si ďalej! Treba. Rúb! A čo je šupol? Je šupol? Dobre, vrátaj sa vyššie.
Słuchaj, już jak tam rać, co ty to mi puszczył? Ale się obiśnił. Ja ci sam powiedziałem rady, wychowaj, dole, chuj. Oni nie braniesz nic do picia. 3 minuty. No ukaż tam. Druga. A druga, samo druga. Zeleni. Dve minuty aj 20. Dobrá, nestýva, hraj! Vádať ti bola, čo ide asi. Aj, dve minuty! Dve minuty! Sám si. Jak oni môžu hrať štúrku ligu? Veľmi fajn. Čo veľa je dobré? Peťka. Minúta 30. Bola 11, musel som zapojiť 11. Zobuďte sa! Paráda, 2-2. Minúta! Aj ty. Mario, Majka, aj 5. Hlavy hore, hlavy hore! Dobre finance, ale veľmi nejaké to. 4. Nie. Aj dovol. Ani po pol minúty. Sam. Thank you.